Vážený poslucháč, vážená poslucháčka, vítajte pri ďalšej epizóde, v ktorej sa budeme rozprávať o tom, ako vytvárame produktovú mapu, ktorá je potrebná pred začatím takmer každého projektu. Dnes sa pobavíme aj o tom, ako ten nápad vieme validovať, ako si overujeme idei alebo celkovo ten projekt a jeho zámer na cieľovej vzorke nejakých testovacích používateľov, ako sa má vytvoriť správny dizajn, snáď nám vyjde čas, ktorý je používateľsky prívetivý, no ale najdôležitejšie, že prečo je to pre mňa ako pre klienta, pre zákazníka dôležité a čo mi to na konci dňa prinesie. Začneme tým, ako získame tie podklady, aby sme teda dali tomu celému rámec, tam sme skončili aj v predchádzajúcej epizóde. A poďme sa opäť baviť o produktovej mape, možno teraz troška hlbšie, že ako to celé prebieha, aké všetky vstupy tam dávame, s čím my vo FreeVision pracujeme, a čo hmatateľné reálne v podstate z toho vieme vytvoriť. Jasne, tak minule sme začali tým produktovým backlogom, tam sme si popísali, že sú tu nejaké stretnutia, kde v rámci nejakej diskusie si spisujeme všetky funkcionality a rozprávame sa o nich, o ich nejakom tom biznisovom, ale samozrejme aj tom technickom aspekte. Potom, čo tam máme? Potom tam máme procesnú mapu. No, časť z tých dokladov priniesie sám klient, to sme sa bavili naposledy, že on najlepšie pozná ten svoj proces. Keď to je nejaká firma, ktorá povedzme ide niečo zdigitalizovať alebo zdokonaliť, tak už má niečo, čo funguje. Čiže časť tých podkladov priniesie sám klient a potom tú ďalšiu časť v podstate vytvárame alebo spolu vytvárame spolu s ním a spolu s ďalšími účastníkmi, stakeholdermi do toho jednotného celku v tom miroboarde. Ja by som možno ešte doplnil, že teda stakeholder je nejaký zainteresovaný človek, jedinec zo strany klienta, ktorá má v podstate právomoc nejak ovplyvňovať to, ako sa bude vyvíjať ten projekt. Môže to byť aj investor, môže to byť aj priamo ten founder alebo niekto, kto vykreoval nápad, nejaký produktový vlastník alebo ktokoľvek iný, kto do toho má čo povedať a musíme ho počúvať. Tak. A nestáva sa inak často, že príde klient za nami s dokumentami, niekedy to je naozaj len, že rozprávajú o tom, že ako si to ty minule povedal, že toto tu dneska máme a chceme z toho mať niečo iné. Čiže vyslovene sa bavíme o tom, možno, že používateľskom pohľade, že ja ako používateľ by som chcel, aby toto vyzeralo inak a rozprávajú štýlom, alebo teda v rovine funkcionalít, že chcel by som mať niečo takéto a niečo takéto. Hej, tak to možno upravíme, že nie podklady, ale vstupné dáta a informácie. Ktoré nemusia byť vyslovene spísané. A nemusia byť fyzické, nemusia byť už spracované, ale spracujeme ich spoločne v rámci toho workshopu, tým rozhovorom, tým interview. Áno, interview. Tie interview prebiehajú tak, že v podstate takto sedíme a buď pracujeme v Mire, alebo pracujeme so stickitmi, nalepovačkami niekde na bielu tabulu a v podstate začíname si vytvárať ako keby najprv takú mapu toho, že čo teda ideme robiť, čo ideme vytvárať. A snažíme sa na to najprv pozerať z nejakých väčších celkov. Napríklad, ideme robiť nejakú webovú stránku, na jednoduchší príklad, tak najprv potrebujeme zistiť, že čo na tej webovej stránke, aké podstránky sa tam budú nachádzať. Alebo skôr nejakú webovú aplikáciu, aby sme boli presnejší. Alebo nejakú webovú aplikáciu, čiže úplne ideme... Základná otázka je, že bude tam nejaký prihlasovací systém, alebo nie. Ak áno, tak už máme login. Takže už vieme, že musíme dorábať nejakú komponentu, ktorá bude spracovať nejaké dáta, musí tam byť nejaký screen, teda nejaká obrazovka, kde budú všetky tie fieldy, políčka. Skúsim po slovensky, keď to bude možné, na vkladanie mena a hesla alebo nejakého loginu. No a potom rôzne ešte chybové stavy, to prichádza neskôr, keď napríklad netrafím heslo. Môže tam byť konfigurátory, môže tam byť nákupný proces, môže tam byť platobný proces. Hej. Tak. X ďalších vecí, ktoré sú v podstate ako balíčky, to nazvime, ktoré vieme už jednak lepšie odhadnúť a potom aj rozkuskovať, rozparcelovať do tých jednotlivých funkcionalít. Nechcete si to vymeniť? Ja to budem rozprávať a vy to môžete moderovať. No, môžeš to rozprávať, áno. Môžeme, lebo túto časť môžeme vymeniť, lebo ty si v tomto v podstate ten povolanejší za nás, nakoľko ty sám toho klienta sprevádzaš tým celým procesom toho vytvárania tej produktovej
aj nás, viac menej, lebo by sme tiež zainteresovaní do toho tých samotných workshopov. Čiže áno, ty by si mal dneska rozprávať o tom určite viacej a my to môžeme moderovať. Tak ja budem a kľudne ma prerušujte. Hej. Čiže skončili sme pri tom, že teda navnímavame toho klienta, tie jeho potreby a požiadavky, ktoré má, či už je to vývoj nejakej úplne novej apky alebo čohokoľvek iného. Všetky tieto dáta sa snažíme štrukturovane si spísať a začíname teda od tých väčších celkov a potom to granulujeme na nejaké menšie, buď jednotlivé subfunkcionality, alebo ešte tomu hovoríme aj user storky. A toto je asi najjednoduchšie pre každého pochopiť, aj pre absolútne laického klienta, ktorý s digitálnym svetom nemá nič spoločné, pretože sa tam pýtame veľmi jednoduché otázky. Prvá otázka je, že teda kto, druhá čo a tretia prečo. A v praxi to znamená, že ak idem niečo vyvinúť, tak sa pýtam, že ktorý používateľ, a to môže byť napríklad ja ako administrátor, alebo ja ako nejaký používateľ tej aplikácie, ktorý má zakúpený nejaký lepší balíček alebo horší, ktokoľvek. Permissions tam môže byť rôzne. Presne tak. A potom čo mám urobiť, kde mám kliknúť, alebo že vyslovene, že čo chcem, aby sa udialo, čo má ten používateľ spraviť. No a najdôležitejšia otázka je, že prečo? Aký cieľ, aký zámer, alebo aký výsledok z toho mám mať ja, ako ten používateľ, na ktorého som sa pýtal v prvej otázke. V praxi môžeme ostať pri tom logine, to môže znieť tak, že jedna user storka môže znieť, že ja ako používateľ sa chcem prihlásiť. Prečo? Aby som sa dostal do systému, kde mám nejaké svoje osobné data. Či už je to nejaký internet banking, alebo napríklad ten Tinder. Napríklad. A takýmto spôsobom si zmapujeme takmer všetky funkcionality a všetky tie súčasti, ktoré sa v tej aplikácii majú nachádzať. No, a čo je dôležité povedať, tak jednak to samozrejme nám dá celkový pohľad, ktorý potom vieme odhadnúť, hej, aj časovo a potom aj finančne a teda ho naplánovať do tej roadmapy, ale z druhého strany toho všetkého to dá aj lepší overview tomu samotnému klientovi, ktorý si to možno v nejakej forme predstavoval na začiatku, vysníval, hej, a my sme tomu teraz vďaka týmto všetkým procesom a aktivitám dali nejakú reálnejšiu formu a reálnejšiu podobu a zase sme nejak spresnili jeho očakávania a nastavili tie očakávania tak, že sú reálnejšie a oveľa lepšie vie vnímať, čo ho čaká do budúcna. Koľko veľa práce a všetkých vecí. Ono veľakrát sa stane, že pri týchto diskusiách si aj klient ešte veľa vecí len uvedomí a vymyslia sa nové tieto user stories. Hej. Proste zistí, že napríklad, že no dobre, že chcem, aby som sa prihlásil, hej. Ale potom zistí, že no dobre, ale v dnešnej dobe sa dá prihlásiť aj nielen menom a heslom, čo už je také menej moderné, ale aj cez Facebook, cez Google, hej. Čiže a práve kvôli tomu je táto debata, tá diskusia, z ktorej vypadnú možno ďalšie nové featurey. Dokonca pre niektoré typy aplikácií alebo typy služieb je žiadanejšie, že tam sú najprv tieto typy prihlasovacích spôsobov, než samotné meno heslo. Hej. Tam už zapájame tú našu nejakú expertízu, nejaké poradenstvo, kde proste vieme, ako sa robievajú veci a vieme poradiť. Hej. Dve veci ste spomenuli, ktoré sú v podstate ďalšou témou, ktorú chceme rozoberať, a to je práve to testovanie. Že ja síce mám nejakú svoju subjektívnu predstavu o tom, ja ako klient, že čo chcem vytvoriť, ale potom je tu celý ten trh tých používateľov, ktorí reálne budú tú aplikáciu používať a majú nejaké očakávania, sú na niečo zvyknutí. A to je teda tá prvá téma, že robíme používateľské testovanie na nejakej testovacej vzorke, ale to príde až neskôr, lebo ešte predtým si potrebujeme nejak detailnejšie zmapovať procesy. To, že máme produktový backlog vytvorený, to je jedna vec, ale my potrebujeme vedieť aj nejaké súvislosti. To znamená, že ak ja sa niekde prihlasujem, tak niekde sa mi musia ukladať nejaké dáta a skomunikovať to s nejakým serverom. Alebo sa pošle mail napríklad, to sú také veci na pozadí. Hej. Nejaká automatizácia. Nejaký uvítací e-mail napríklad, alebo sa niečo aktivuje, nejaká členská karta, alebo proste takéto rôzne.
My tomu hovoríme v praxi user flow, alebo teda nejaký flow používateľa a často s klientami rozoberáme práve to, že máme najprv definované nejaké teda persony, to som nespomenul, máme nejakú personu toho bežného usera, potom máme možno nejakého toho admina alebo čokoľvek, kohokoľvek iného a bavíme sa ale o tom userovi a ten user flow v prípade používateľa môže vyzerať tak, že úplne prvý krok, čo ten user robí, je, že vstupuje do apky a teraz už niečo musí vidieť, niečo na ňo musí vyblafnúť a môže to byť teda nejaký login, môže to byť nejaký notifikačný screen alebo čokoľvek iné. Alebo nejaký dashboard, nejaký prehľad. Presne tak. A každý jeden z týchto kvázi krokov alebo aj interaktívnych krokov si kreslíme do procesnej mapy. Vyzerá to ako taká bežná hierarchická tabuľka, kde z jednej bublinky na začiatku vychádzajú možno 2 cesty, možno 3, pokračujú do ďalšej, rozvetvujú sa, niekde sa opäť spájajú a niekde končia alebo sa cyklia. Takže máme nejakú produktovú mapu, máme zmapované procesy a vieme, akí používateľia, aká vzorka používateľov alebo nejaké persony to budú používať. To znamená, že a teraz ja keď som klient, tak zrazu už vidím, že že aké to je komplexné, pre koho to vlastne robím. Ako ste vraveli, že počas toho procesu tejto discovery fázy alebo objavovacej fázy zistíme, že na toto sme nemysleli. Tu sme na niečo zabudli, teda z pohľadu klienta. Že toto mi nenapadlo, že niečo také existuje. Môže sa stať, že zistíme, že existuje nejaká konkurencia, ktorá to má nejakým spôsobom ošetrené, takže my sa vieme pozrieť aj na ňu a povedať si, že wow, to majú vyriešené veľmi dobre, poďme to urobiť podobne, pretože ideme cieliť na tú istú cieľovku a oni už sú zvyknutí, že tu keď kliknem vpravo hore, tak sa mi niečo zobrazí a chceli by sme to mať aj v tej našej appke. Áno, na čo budeme vymýšľať koleso? Hej. Tak, a keď si pri tých cieľovkách, tak tam ešte možno by som dodal, že pri ešte väčších a komplexnejších UX štúdiách sa aj validuje samotná ten business case a hľadajú sa tieto cieľovky, alebo sa minimálne overujú. A môže sa stať, máme taký príklad z histórie, kde prišiel s výborným nápadom, urobila sa pre istotu, lebo nebolo jasne definované, čo má byť výstupom, ktorý bude pokrývať túto potrebu, toto riešenie. A urobila sa UX štúdia, kde sa zistilo, že vlastne tam nie je na to trh vhodný, alebo nie je tam cieľová skupina, ktorá by mala záujem. Nie je ešte pripravený ten trh. Áno, presne tak, že skôr nie je ešte pripravený a ani to prostredie, ako keby ani legislatívne a ďalšie veci. Čiže aj toto sa môže stať. Môže sa stať, že presne, že táto úvodná discovery fáza, že z nej vzíde, že v podstate nedáva zmysel veľmi toto pokračovať a vytvárať nejaký produkt hotový. Áno, alebo naopak, že zase sa mi to ešte viac vyšejpuje, vykreuje, otesá sa mi ten kameň už do nejakého reálnejšieho tvaru a lepšie viem. Je to dôležité aj pre nás, lebo my týmto spôsobom jednak pochopíme toho klienta, aj to, čo zamýšľa. Veľakrát na začiatku, ani po prvých stretnutiach, hlavne keď je to nejaký väčší projekt, nemusíme navnímať ten jeho zámer, že prečo to vlastne takto chce, aká je za tým politika, aké má on myšlienkové pochody a takto sa dozvieme naozaj, že ako to feeluje, tak by som povedal. Ako to feeluje. Ako to cíti. Ako to cíti, áno, tak si to myslel, tak som to myslel. No, veľmi dôležité je teraz prejsť k ďalšej téme, lebo keď máme vytvorenú tú produktovú mapu, máme teda zmapované tie funkcionality, požiadavky, prešli sme si touto analýzou, tak už by sme sa reálne mali pohnúť ďalej. A ďalším krokom je identifikácia toho, že čím začneme. Tak. To je tá prioritizácia. Presne tak. Jasné, no. Na to, aby sme vedeli niečo prioritizovať, tak musíme vedieť, že koľko úsilia potrebujeme na každú tú funkcionalitu vynaložiť. Keď to mám takto popísať, že potrebujeme vedieť, či jedna funkcionalita je nákladnejšia ako nejaká iná, lebo každá funkcionalita má jednak nejakú finančnú hodnotu na ten samotný vývoj napríklad, na tú realizáciu, ale môže mať úplne inú tú biznisovú hodnotu. A tu sa vlastne skladajú spolu funkcionality do tej prvej verzie teda,
do toho MVP napríklad, ktoré mi dajú najväčšiu tú biznisovú hodnotu za nejaký zase rozumný budget, hej, za nejaké rozumné náklady. Alebo to môže byť iná metrika, môže to byť napríklad, že ktorá z týchto funkcionalít, ktoré tu všetky mám, si dokáže adoptovať najviac používateľov. To znamená, že keď toto tam budem mať, tak viem, že z toho koláča toho marketu najviac užívateľov. Presne tak, to pritiahne najviac používateľov. Záleží na tom, že aká je tá klientová stratégia, že ako ideme na to. Áno, že jednoducho platobná brána nie je zaujímavá pre užívateľov, lebo je to bežná vec v aplikáciách, ale niečo, čo rieši tú konkrétnu potrebu, tak to by tam malo byť, lebo to je to, čo spôsobuje ten wow efekt, ktorý zase spôsobuje to, že si to ten užívateľ stiahne. Ano. Toho telefónu, v ktorom má už bez tak veľké množstvo aplikácií a veľa užívateľov veľmi premýšľa, koľko ich tam bude mať a ktoré si dá do toho telefónu. Ja by som to len doplnil, platobná brána je dôležitá, ale v istej fázi projektu nemusí byť až taká dôležitá, keď idem len niečo overovať, ako sme si to aj my minule povedali. To je tá prioritizácia. Toto je príklad, napríklad klub Kvapka. Áno. Áno, sme mali taký projekt, teda máme ešte stále, pardon. Stále klient, áno. Jasné. No, klub Kvapka je projekt, je to vlastne registračný systém na kurzy plávania pre malé deti. A vlastne tam oni riešili taký problém, že oni majú strašne veľa tých kurzov, majú tam veľmi veľa detí a riešiť všetko cez papiere, diáre a kalendáriky, neskôr Excel tabulky už bolo veľmi komplikované a potrebovali toto už nejako digitalizovať, tak ešte niekedy dávno nás kontaktovali, že či by sme im nevytvorili nejaké riešenie, ktoré by im pokrývalo tento proces. Proces registrácia evidencie. No a v podstate ako tá myšlienka bola väčšia ako to, čo sa najprv realizovalo a tam sme práve vybrali tú časť funkcionalít, ktoré im priniesli ten najväčší efekt. Hej. Tam sme vlastne identifikovali, že riešiť náhrady plávania. Hej. Čiže to je niečo, že keď sa to dieťa nemôže zúčastniť plávania na nejaký termín, tak si to vie ešte potom nahradiť, hej, lebo by mu to potom chýbalo. A tento proces týchto ospravedlnení je dosť zložitý a komplikovaný na tú administráciu potom, že kto vlastne už bol, nebol, čo má Predstav si školu s rozvrhom hodín a s suplovaním učiteľov. Niečo podobné. Také niečo, hej. No a vlastne túto časť sme my tam vlastne zachytili, vyriešili. No a potom až neskôr došli ďalšie funkcionality, hej, ako napríklad samotné platby napríklad, hej. To je presne ten príklad, kedy sme robili niečo, čo malo ten wow efekt, alebo nie wow, ale skôr ten užitočný. Najväčšie tak, value. Najväčšiu hodnotu, presne tak. A platobná brána došla až teraz po x rokoch. Akože to neznamená, že to mali zadarmo, akože to plávanie, ale vyberali peniaze ručne, hej. Áno, že ja keď som objednal teda zakúpil som dieťaťu nejaký kurz, musel som prísť do tej plavárne na tú prevádzku, tam som zaplatil, tam som dostal doklad a dnes už to funguje tak, že môžem zaplatiť online, dostanem mailom faktúru a prípadne môžem zaplatiť stále aj na prevádzke, ale môžem zaplatiť už nielen v keši, ale po novom teda môžem zaplatiť napríklad aj kartou. Tak. Na prevádzke. Kartou online, alebo dokonca aj prevodom. Ešte aj také podporujeme. A ten systém, oni sú s nami ako klient už tiež x rokov, veľmi dlho a museli ísť do tohoto riešenia, alebo teda išlo do toho riešenia preto, lebo nebolo na trhu dostupné nič, čo by im pokrývalo tú potrebu a vyvinulo sa to až do takej podoby, že ten systém dneska je na úrovni produktu, ktorý oni vedia ponúkať a poskytovať iným, povedzme, plaveckým zariadeniam, klubom a ako hotový produkt. Hej. Čiže to je krásny príklad jednak digitalizácie a jednak vývoja.
kedy v tejto fáze, keď už rozprávame sa o klube Kvapka, ste začali riešiť dizajn? Lebo to je vlastne ďalší krok, ktorý po tom, čo mám zanalizované, čo chcem robiť, a riešime s klientami. Najprv sa to robí vo forme nejakých veľmi jednoduchých náčrtov, nákresov, kde si opäť sa s klientom oťukáme, že áno, takáto je naša spoločná predstava, tak toto chce on. My do toho samozrejme zapájame aj našu expertízu nejakých tzv. Best practices, alebo teda, aký je preklad do slovenčiny? Best practices? Najlepšie skúsenosti? Nie, nejaké praktické... No, prakticky to znamená to, že praktiky. Keď nejaká iná aplikácia, alebo napríklad na iPhone, keď odblokujem telefón cez nejaké tlačítka, tak by to malo byť aj v tej mojej appke, ktorú si idem vyvíjať. Čiže nejaké zaužívané formy, tvary, postupy pre toho používateľa vytvárame v tom dizajne. Best practices najlepšie postupy asi. Asi, hej. A každopádne, kde v tej fáze s klubom Kvapka ste začali riešiť dizajn? Alebo môžete kľudne povedať aj nejaký iný príklad, potom čo už je hotová táto nejaká asi analytická iný, pretože časť. s Kvapkou sa to tak vyvíjalo dosť organicky, že ten dizajn sa riešil. Bol skôr funkčný ako nejaký pekný, hej, čiže keď to mám takto. A tá použiteľnosť ako neriešil sa nejaký zlý feedback na to, že ten systém sa ťažko používa. Takéto pripomienky sa riešili už pri developmente, hej. Čiže ten príklad lepší by bol ako Eurolox napríklad, pretože tam sa práve riešil dizajn spolu s návrhom toho MVP. Hej. Pri tom vytváraní produktovej mapy sme riešili zároveň aj vytváranie wireframeov aplikácie a následne sa potom riešil aj dizajn. Áno, tam sme vlastne pri vytváraní toho dizajnu, teda tých wireframeov, vychádzali už z hotového produktového backlogu, ktorý sme si vlastne prechádzali s dizajnerom a skúšali sa baviť o tých jednotlivých obrazovkách, že kam vlastne ktorá funkcionalita zapadá. A veľmi veľa aj funkcionalít sa potom došpecifikovávalo, alebo sa vytvárali nové na základe wireframeov, lebo jedna vec je si spísať do nejakých krabičiek nejaké funkcionality, ale potom, keď klient vidí reálny nejaký vizuálny výstup, hej, nejaký ten wireframe náš, tak veľa vecí si tam uvedomí, že aha, že toto musíme nejako ináč vyriešiť, hej. Takže... Možno ešte vysvetliť, čo je to wireframe. Wireframe by som prirovnal keď máme plán domu, tak tam sú vlastne, je to iba architektonický plán, ktorý je pre konštruktérov, ale potom sú ešte aj interiérové kresby a vizualizácie. To už je ten finálny dizajn. Tak, to už je finálny dizajn. My ešte pracujeme s viacerými pojmami, len pre zaujímavosť riešime mock-upy, riešime nejaké low fidelity, high fidelity, a teda nejaká menšia kvalita, lepšia kvalita, dá sa to tak preložiť. A potom z týchto nejakých mock-upov, wireframeov, reálne až z toho robíme dizajn, ktorý má už nejaké prvky toho brandu, tej značky, má nejaké špecifické tvary, že to tlačítko má nejaké zaoblenie, má nejaký efekt, má nejaký tieň a podobne. Ale toto reálne sa robí vždy až na záver, kedy už vieme definitívne povedať, že áno, tu sa budú nachádzať jednotlivé ovládacie prvky, tlačítka, poznámky a podobne. Môžeme aj možno povedať, že prečo, lebo vlastne my nemusíme, ešte keď len tvoríme, že ako bude aplikácia fungovať, my nemusíme vidieť ten finálny, ten pekný dizajn, ešte keď sa len bavíme o tom, že čo kde bude ako rozmiestnené, hej. Že nemusíme sa venovať tomu pozlátku, ale komunikujeme si to rozmiestnenie len cez tento wireframe, hej. To sú len v podstate nejaké čierno-biele nákresy, ako si to povedal s tým plánom budovy. A až potom, keď toto máme zašpecifikované, že keď je ten wireframe hotový, tak až potom sa pristupuje ku nejakému dizajnu a tomu pozlátku. V prípade dizajnu ešte postupujeme jednou metódou, ktorá sa volá Nielsen-Molichová nejaká heuristická metóda, ktorá mi hovorí, že nejaký systém by mal toho používateľa udržiavať informovaného
zobrazovať mu také informácie a v takej forme, ktorým ten používateľ rozumie. To znamená, že keď mne napríklad, často sa mi stane, že prídem na nejaký web a vyhodí mi to nejakú chybu. A je to napísané v nejakom kóde, alebo je to niečo, že unexpected veľmi error. technická chyba. Veľmi technická chyba a ja teraz nerozumiem, že čo som spravil zle. Ale že či sa to teda podarilo, nepodarilo, že z toho nevieš, čo teda sa stalo. No a keby som dostal hlášku, že zadali ste zlé heslo, tak mi je to úplne jasné. Že aha, mám slovenskú klávesnicu namiesto anglickej, alebo naopak. No a potom sú tam ešte ďalšie body. Napríklad, že tá aplikácia by mala byť nejakým spôsobom flexibilná, aby používateľ musel urobiť čo najmenej krokov, v našom prípade klikov, aby sa dostal k tomu zamýšľanému cieľu, kde sa chce dostať. A presne preto si kreslíme aj tie procesné mapy, aby sme zistili, že tu je ten user flow, tá používateľská cesta a vieme mu to ešte nejak zjednodušiť. Že či to nemá moc komplikované. Či to nemá zbytočne komplikované. Aby sa nedostával cez veľa obrazov. Veľmi pekný príklad je Slovensko.sk a univerzálny formulár na podania pre firmy. Áno. Kde musíte si prejsť celý formulár na to, aby ste zmenili len jeden parameter, napríklad sídlo. A preto vlastne sa urobilo cez návody. Cez návody digitál, na ktorých inak tiež spolupracujeme, ale to si nechajme na inú epizódu. Tak. Máme teda toto všetko spracované a teraz chceme začať vyvíjať. To znamená, že ja by som to tak zhrnul. My sme si na začiatku identifikovali, že z čoho celého sa ten môj projekt, produkt, riešenie, čo všetko sa v ňom bude nachádzať. Vytvorili sme si teda tie user storky, máme nejaké epiky, máme celú tú produktovú mapu, máme tie process flowy. No a chystáme sa už na to, že OK, poďme vyvíjať, máme teda aj nejaký wireframe, nejaký kvázi design a s čím začneme? Príprava infraštruktúry. No, predtým to by podľa mňa mal byť teda ten nejaký finálny odhad, hej, lebo už sme dokončili tú analytickú fázu a klientovi sme slúbili, že teda keď si prejdeme cez tú analytickú fázu, tak až potom mu vieme povedať nejaký presnejší odhad, hej. No a vlastne tam my to riešime tak, neviem, či to chceš ty povedať, my ten produktový backlog, vlastne tie všetky funkcionality si ohodnotíme takzvanými story pointami, bodami. Hej. To není nejaká finančná hodnota, to je proste nejaká relatívna jednotka zložitosti, že napríklad, že 5 je viac ako 3, hej. To je všetko, čo tam treba vedieť. A vlastne my si všetky tieto funkcionality nejako zhodnotíme. Potom tam prichádza aj tá prioritizácia s klientom, že poďme si vybrať tie funkcionality, ktoré dávajú zmysel do tej prvej verzie. A vlastne túto prvú verziu my vieme odhadnúť v tom momente. My vieme ako tím developerov, že teda koľko story pointov, koľko bodov koľko story pointov my spálime napríklad za 2 týždne, lebo nám to vychádza štatisticky z bývalých projektov. A týmto vlastne číslom podelíme ten nejaký backlog toho MVPčka a vyjde nám nejaký teoretický čas v dňoch, mendejoch, že koľko nám to bude trvať. Hej? A na základe tohto vieme urobiť ten odhad. Preto ho vie dostať finančný odhad. Až po tomto Preto ho klient vie dostať až v tomto bode. No a si sa pýtal, že vlastne ako sa začína s developmentom, tak ešte poviem, že vlastne v tomto momente, keď klient má hotovú tú analytickú fázu a má tento odhad, má tieto všetky materiály pripravené, tak môže sa rozhodnúť, že do toho chce ísť, keď teda má na to budget a je na to pripravený, alebo sa môže rozhodnúť, že do toho nejde, že už má dostatok informácií, že sa vie takto rozhodnúť, alebo môže tie všetky podklady zobrať a dať si to naceniť niekomu inému napríklad, aby mal nejaké porovnanie napríklad. Tak. Lebo toto už sú materiály spracované vo forme, ktorú mu vie akákoľvek iná developerská firma zobrať a naceniť. Jednoducho naceniť. Ja. Tak. A on sa potom môže ľahko rozhodnúť, či chce pokračovať s nami, lebo sme si pracovali nejakú možno dôveru s ním, alebo sa do toho pustí s niekým iným.
Takže sme sa dozvedeli, že keď celú túto analytickú fázu si prejdeme, tak úplne v prvom rade, čo dostanem, je, že budem vedieť tú náročnosť, možno aj nejaký cenový odhad, presnejší, než bol predtým. A zistím, že z čoho sa ten môj produkt skladá a aký je reálne veľký. Možno ešte prídem na nejaké iné nápady počas tejto fázy, alebo zistím, že toto vypustíme von. A identifikujem prekážky, ktoré sú veľké, ktoré sú malé a v podstate v konečnom dôsledku viem, na čom som a buď sa rozhodnem, že idem do toho s vami, nejdem do toho vôbec, alebo skúsim to ešte niekde inde. Každopádne ten klient po tejto fáze od nás, ako od Freevision, dostane dokumentáciu ako výstup z tohto workshopu, s ktorou môže manipulovať ďalej. Hej, je dôležité, že sa dostane do bodu, v ktorom sa to už potom vie veľmi vetviť rôznymi smermi, ale má na to už má náboje, aby mohol sa vedieť rozhodnúť pomerne jasnejšie a rozumnejšie než predtým. Ďakujem. My ďakujeme.